Na známosť sa dáva, že z rozhodnutia jeho eminencie Johana Pannoniusa, prepoštáž spišskej kapituly, vyhlasujeme, že našim milostivým požehnaním sa majú rovnať všetky spory medzi urodzeným pánom Michalom Brezovickým, pánom vo Veľkých Kostoľanoch, a urodzeným pánom Johanom Baltazárom Horvátom. Následovne, keďže Michal Brezovický hlboko urazil česť Johana Baltazára Horváta, má sa spor pod dozorom milostivej matky cirkvi vyriešiť tak, že obaja šľachtici sa stretnú a budú bojovať na dlhé meče, pokiaľ sa krvou nesplatí urážka a spravodlivosti nebude zadozučinené. Tak nech sa stane s požehnaním nášho milostivého pána, dané na sviatok svätej Kataríny, panny a mučenice roku pána 1450. Trhan z chudobného kraja, kde si spod Tatier, urazil moju česť tým, že ma nazval klamárom, zlojdejom a synom tisícich otcov. Preto som ho vyzval na súboj, aby bolo spravodlivosti zadozučinené. Kde si a neskrývaj sa! Pánovi budeš! Čože, zbrojnož! Poď! Bráň moju česť! To už si nevedel poslať nikoho lepšieho? Na teba stačí, Trhan! Bráň! Boží súd! Boží trest! Hej! Dámy a páni, na záver vám predvedieme malú ukážku streľby zo stredovekej palnej zbrane. Vyberieme jedného z vás, ktorý bude mať jedinečnú možnosť z tejto zbrane vystreliť. Vyber jedného. Poď ty. Nie, počkaj. Dobre, boty, aha, pozri. Dáme značka. Tramky. Dutná. Teraz nech sa nezľaknem.
Takže táto palná zbraň je jedna z prvých palných zbraní, ktoré sa objavili v Európe. Jej názov je píšťala. Nabíjala sa čiernym strelným pustým prachom, ktorý bolo následne potrebné takto ubiť. Na to sa dávala ovčia vlna a na to olovená guľka alebo rôzny trieštivý odpad, ktorý zabíjal kadikoho. Hore. Pozor, strelba! Dámy a páni, predstavila sa vám spoločnosť priateľov histórie a historického šermu Rád svätého Michala zo Starej Ľubovne. Ďakujeme. Hej!